má Adam Štrba karty, za akými začínal hru. Prvá karta je, že má do výšky meter. To je strašne zlá karta. To je hrozné. To je naozaj hrozné. To je jedna z najhorších kariet. To je niečo ako Čierny Peter v Čiernom Petrovi. Nemá žiadne sebavedomie. Nie je absolútne, ale absolútne ani trošičku vtipný. Je to jeden z najmenej vtipných ľudí, akých som kedy možno videl na internete. Má absolútny deficit sebareflexie a je slisky. Neviem, či ste videli, kolovali také správy, čo písal asi že 400 dievčatám. Nepoznám dievča, ktorému by Adam Štrba nepísal. A tie správy sú že hrozné. Je to vždy taká slohovka, aké by sa stavil s kamošom, že napíše tú najsliskejšiu správu na svete. Toto už je nový Fiky. Starý Fiky by sem tú správu takto, lebo ja tie správy mám, však screenshoty to kolovalo. Starý Fiky by sem tú správu zavesil, nový Fiky nezverejňuje veci zo súkromia, nový Fiky reaguje len na verejne dostupné veci. Asi väčšina z vás tie správy videli. Je to peklo. Je to peklo na zemi. Proste je to vrchol sliskosti, opozlosti a tryhardovania. A po piaté je infantilný, zženštilý a ukričaný. Všetko zlé, proste, že najhoršie karty na svete. Fakt, horšie karty sa možno ani nedajú namiešať. Ešte mohol byť škaredý, ale je celkom